Toto je čas, keď sa potrebujeme prihlásiť o slovo a zabojovať o našu spoločnú nádej, že na Slovensku bude spravodlivosť a poriadok, a že ľudia, ktorí tu žijú, budú mať zo svojho štátu úžitok. Volám sa Radoslav Procházka, verím na múdrosť, odvahu a hrdosť Slovenska a hlásim sa do služby jeho občanom ako dobrý prezident.